som Marek Michalek a toto sú hokejovetreningy.sk. Som tréner ľadového hokeja. Pripravil som si pre teba tréning stickhandlingu v domácich podmienkach, nakoľko je karanténa. A samozrejme, teraz nemôže byť na ľade. Snažili sme sa ten tréning urobiť tak, aby bol detailne vysvetlený, dobre zorganizovaný, nenáročný na priestor s malým počtom pomôcok a aby ho každý pochopil, či už je tu dieťa alebo senior. Tréning bude pozostávať z 5 častí, z úvodnej, prípravnej, hlavnej, zábavnej a záverečnej časti. Každá časť je detailne vysvetlená, každý pohyb je názorne ukázaný, sú v ňom zdôraznené chyby, ktoré by si nemá robiť. A teraz ten dôležitý pohyb. Áno, vyklopím to zápestie smerom hore, stiahujem špička zase. Tu odklopím peta. Tento tréning som si špeciálne pripravil na to, aby som zlepšil tvoje zručnosti, aby si aj po karanténe došiel na tréning na ľade ako Patrick Kane. Vidíme sa pri ďalšom videu. Maj sa. Čau.